Musíš skákať na bytivo. Ja, to bude horšie. Jano číslo 2. Kouboj číslo 2. Ale teraz vážnejšie, lebo ako to bolo také, ako... Kere? No, jak sme boli pri tom satelite, to bolo také... No, títo ľudia, čo tu chodá s paličkami a potom chodá a oni vyplakávajú, vyžerú, nažerú sa a potom chodá po nemocniciach, vyplakávajú po doktoroch. Do piče. Gerba vyjebaná. 30 tabletek, jeden. Nie, ja to nemám rád. Ania, aby som ti povedal. Chodá a Ale s paličkami a vyplakávajú, henky a taký problém a taký problém mám. A 2 hodiny sa hrá s mobilom, vyobliekali mačkarný ples. Čo je? Karkulky, kratavice. A mne tie paličky až tak nevadá, ale keď sa mu stažujú, tak to máš pravdu. No. Máš pravdu. Tam ide doktorovi a hento, a ona má takú chorobu, ona má takú chorobu. Čo? A to ma boli, to ma boli. Nemáš toľko doma žrať. Áno, presne. Čo? Vieš koľko? Vieš, aká vyžerajú volatery. Presne. Ja mám to, trocha jedla a... Ale čo? Ty, vyobliekania, maškarný ples, do Ríma, do Vatikánu. Vy banda vyjebaná, skurvená, smrlava. Tam dá 500 eur a nemáš čo žrať. Gerba vyjebaná. Máš dobrú náladu dneska, kúkam. Jako každý deň. A čo? Títo krásavice ide tam do neho, do Tilie, tam sa skováva krásavice. Keby tam ma volá to pojebata, strčím koko do úla, zabúcham. Krásavice. Sú tu také krásavice, neboj sa. Potom ma pošikujem gigoletov. Tu sú všetky skoro krasavice, nie? Sú, to ti povieš, že sú. Nohavičky to má zarezané až krku. Myslíš, že... Krasavice. Myslíš tangáče, myslíš? No. Mne sa tangáče tiež moc nelúba. Ale mne to je jedno. Však aj mne Čo ty vás myslíš? Že čo? Sú ale také tie lepšie, čo sú také... Kedy? Ale prosím Sú sa. také... Tangáče, môže ti ich narezať do krka. Ja ich môžem jebať. Čo? Ahoj. Čau. A ten čo? Ja zrobieš srádu? Kto? Ten je oný ministrant. A Elena čo porobila, keď ju hľadá kriminálka? Jako? Čo porobila Elena, keď ju hľadá kriminálka? Nie, ona tam bola kvôli cigánom. Kvôli vyjebaným cigánom, čo tam boli s ľubom, čo boli v Pentagóne. Nahrávam to, dobre, dajte pozor, nahrávam to. To keď ich prepáli, ja keby čo má brokovnitu, už nechodíš. To ja? Ja som hovoril o hlavne cigánov. Tu žádne, že on sedajú. No nezaujíma, nabijem 2 náboje, dám tam olovo a už ideš hore piču. Čo? Ja to nebeh nikým. A čo porobila, povyvádzala? Oni, že má dobrú Ty náladu. nepovyvádzala. Helena musela ísť vypovedať kvôli jednému cigánovi, to, čo Ruba dobil, to, čo ho okradol o mobil, o peniaze a Helu okrali henky 2 cigánky, smradlavé vyjebané, to, čo ho okradli o peniaze, o mobil a o všetko. Áno? A teraz, jaký ja mám byť? Spravodlivý? U mňa nie. Dobre, ale nám nemusím zúčať. To ma nezaujíma. Fyzický hlad, trezíšim. Nikto mi nepomohol. Každý tam nám vyjebal. Tak, neberte sa, hýbajte doma. Hlavne ty hýbaj Až doma. máte kde? Hlavne ty hýbaj doma. Nás to nezaujíma. Vaše sprostere. On je doma celý život. Vaše reči ma nezaujímajú. Bye, bye. U mňa.
Nedostanete kávu, ona nedostanete vodu, ona nedostanete čaj. Nič. Nikto ani k tebe nechodí. Ani tá nebude chodiť. Ani tá chodiť nebude. Dovidenia. Ahoj. Bye bye. Konečná. Na otiláčiku. Tam máte. Zvedavo pozerá. Nech sa páči. Tam sa okrádajte. Jeden druhého. Tebe vráti. Dobre? Teba rád vidím, Janko. Nie, ozaj to rád Ja vidím. to neničím. To ma nezaujíma, nech dochýnajú. Nech kapínajú. Ja som im povedal, nech dochýnajú, nech kapínajú. Jeba doli. Ale nám nehúdia. To ma nezaujíma, Ja vy som ma tu. nezaujímate. Ani ty mňa. Potreboval som pomôcť. Nie, utekli ste. No jasné. No tak, čo jasné? Po mne nehúď. Jano, kurva, po mne To nehúď. som mal dneska ozaj ako dobrú náladu. No, Janko. vy ma budete zaujímať. Vy ma zaujímate. A ty ma zaujímaš. Tam Tam si chod za tú tvoju štetku, čo ju máš. Čo ju hľadá celá kriminálka. Komu? Nemôžu vyskočiť. No. No. Ešte koľko tej drží? Kto? Ešte ti nevyrovnajú tu. Kto? No. Barkeri. Daj mi jednu cigaretu, prosím, tak. Ja to nemôžem počúvať, to sa nedá počúvať. Však nikto nevyprával, ty. Títo ojebávači, experti. Čo? Tam Ale- tam si lahnite na azylový domček. Tam mám No ty chod z vrahinu, čo ťa pichla do chrbta a jebal si na nu. Štetku vyjebanú. Silva. Ja ti dám také Ja sily, jak si najdem vedel. koho chcem. Ja som taký expert, že ja nájdem. No No, tak, ty. vyskakovať môžeš, ale nie vysoko. Od teba vyššie určite doskočím. No to ma nezaujíma, ja vás hľadám na azylové dome. No muž, daj. Prival. Nervózny je. Nepomôže, ne, chodíte. Čo ti, Jelenku zavreli? Bude lízať pičky, dobre. Bude pičky lízať, Jelenka. Prečo si taký nervózny? Už čo ty, Ale ja materina piča ten posmíra. Čo ty, ale čo ty, tam. Zavri piču. Nebuďte, on je zlý. Dali, budem sa vyčať. Materina piča ho Sa neposmíra. vyčúral. Ne, na nenatáčaj. Jaj? Hej. Pardon, to som nechcel.